3. augusta 1761. Polnoc v Banskej Bystrici. Dvaja tesári v Hámri opekajú baranie stehno nad pahrebou. Pivo tečie, vietor buráca, sviečka dohorela. Zaspia. 15 minút po polnoci zbadá strážnik plameň. Neskoro. Výchrica, ktorá týždne vysúšala mesto až na kosť, teraz robí svoje. 50 vozov sena z trhu sa vznietilo ako sopka a oheň prestáva byť ohňom. Stáva sa niečím živým. Horí Hámor, horí Lazovná, horí námestie. Mestský hrad, pýcha celého regiónu, sa mení na žeravú ruinu. Banícky zvon, najväčší v Uhorsku, sa roztaví. 132 ľudí neprežije noc. Do rána z celého mesta stojí každá štvrtá budova. Druhý najväčší požiar 18. storočia v Európe. Spôsobený baraním stehnom, nedohorením ohňom a výchricou, ktorú nikto nečakal.